Tak čaute ľudia, toto je náš tretí let's play, som tu s Adamom Čau, čau. a Denisom. Aloha. A ja, Dončelis. Tak, a kde ideme vlastne? Počkaj, kde si mal tú jaskyňu, Denis? Neviem. Môžeme ísť na nejaké suroviny. Ty Ideme na- ale toto je tu úplne zničené, to tu je celé, vidíš to? Už nejaký šúrne. Creepery, Mojko, creepery, vieš ako. Ty hajzel. Po hlave. Ježiš, choďte do keľu s tými kaktusmi, s prostými. No toto je naša chatka. A ešte stále tam nič není, neviem čo tam mám dať. Však No, tam dá. prvé ukáž- Pratám výrivku, poďme do výrivky. No dobre, Poďme Hej, prd- poďme zničiť opary. tak poďme. Poďme. Ja idem na tie suroviny. Je. Tak. Za teba, jak Denis, privesný, mohol by si znajdol. behám za teba, jak privesný vozík. Poď za mnou. Ja idem na jedlo. Môžeme na jedlo. A zober Ja si idem meč. Poď sem dole, Denis. A zober si krompáč. Čo? Kde si? Počkaj, však som za 10. To kde až dole? No, pozor. Je to hajzel. Kde ste, Ale to je zvieratka? jaskyňa. Alebo čo? No, nie je jaskyňa. Obaj? Ježiš, to je... A letí... Och, ty Spiderman. Spiderman. Ty hajzel. Ja tu žiadne zvieratá nie sú. Ježiš, kde som zaspatý, jo? Do žumpy. To máš vtipného spolužáka. Treba, nie? No. Ktože by Ja tam mám za... tak... Toto som bol, neviem, čo som to všetko vykopal. Tu je Som koniec. v nejakom zráze. Ideme radšej na spawn. A vyspúšali Šup, sem čup, dole. čup, au. Jako? Ježiš, tu je bordelu. Nič, Martin, nič. Pratal. A ty máš pokazený vysávač. Tomber. Sprane. Mamma mia. Mamma mia. Kde si hlavu to podstila. urobila. Mama. Trošky si mi ne... Počkaj, teraz... Troška si sa neumýla. Máma, hlavu kde si Prasa, dala. pecka. O, ideme do bane asi. Kde si tým šulím? Tak ja to nevidím. Bani. Ja som išiel dole do dolu. Kde? Aj. Som ťa chce tam normálne teraz trepať. Ježiš, tu je tma, ja sa bojím. Čistro. Prasa, poď sem, ty špina hnusná. Po stromoch mi tu behá. Hahaha, na dverami. A nič mi nedalo, iba XPčka. Správne. To som sa nedostal. Aj, to som tu. Tu je záby. Ma umilo. Po mne budem špinavý a smrdieť. Šup. Si tu. Ježiš, ďalšia slepá ulička, ja tu serem toto. Na čo tu také porobí? Škrepí. Ty si čávo. Čávo. Vôča. Teplo je. Poď, čak som ťa nabúral. Kde si? Veď ja som na snehu. Sem dole. Mhm. Dodám. Tak. Učujem zombíka. Komu je teplo? Poďme si zahrať gulovačku, nazberáme si sneha. Pá. Ty si pán. Pál. Idem mať dosť vedro z hlavu. Oh yeah. Počkaj, poďme to tu poprizerať. Počkaj, nie. Spider. Tu chrčí. Aha, pes, mám ho zabiť alebo nie? Čo ja Čau, viem? pes. Aha, pozor. Neskoro. Oh, To prdele. Skoro ma zabijú. Hajzel. Ďalší pes? som prežil, mám srdiečko a pol. A ja som mal srdiečko a pol.
Som veľmi prežil. Pozor, skeleťák uteká, on ťa zabije. Vypadni, ťa zabijem. Som ti, Tak zabiješ. som ti to Si hovoril. ho zabil. No nič. Ono sme tu našli, idem na spawn. A lagy. Lagy. Idem vysadiť zahrádku. A mohli by sme ísť aj dačo postaviť. Ja idem tu tiež ičiť opáriť. Ovce! Ty hajzel potom postúpal. Zabijem. Ja nie. Top. Čo, kosíš? Koľko máš výkon? Koľko máš výkon? Zle. Pič. Som tam padel. Aha, našiel som dedinu. To je čínske toto. Hej, kde? Za chvíľu som u teba, čakaj. Nenájdeš ma, ja som už ako ďaleko. Si istý? Aha, človeka som našiel. Aha, dobijem ťa, ty žid černý. Idem mi vyprázdniť bedničky. Aha, majú aj posadené pekne, krásne. To sa mi páči. Dobre, ja sa sťahujem do bedničky, do tejto. Do vesničky. Oa, ty kokos, aká jama tu je. A toto môžeme... Veď vypadni ťa, toto je moja dedina. Ako si sem prišiel? Ty sa tu portol. Aby sme mali na chleba. Aby sme chudobní. Ale vypadni, to je moja dedina. Aby si Ja pre- nepakal. Ovca, idem ťa ostrihať. To bolo vriažďace. Kravička. O, kravička zelená. Nemáte tu dosí meč? Ja ho mám v ruke. Tak mi daj, požičaj mi jeden. Požičaj. Počkaj, idem na chatku. Zabijem tu tieto Aha, srdce. krávy. No však ja chcem zabiť, daj mi jeden meč. Neútoč na mňa. Hoď Dajte jeden, hoď daj mi ten diamondový, no. Ty hajzel, ty si umrel. Chyci ho. Poď sem. A čo ty dedo Super. čumíš po mne? Ja mám luk. Ja ich rozstrielam. Kde sú? Poďte, ty špina, chytím ťa. Kokos, ich je tu. Jaká jaskyňa dobrá. Kokos, a ja som našiel dačo. No, dve šupy, dobre. Jaká jaskynka, Zase mi to si super. píše. A Že ja bych ťa zahral na vašem serveru. Pošli odop. Veď vypadni, ja do nich strieľam. Nejb sa ty špina. Á, tu máš. Bom. Dobre, idem na zručne a stručne. Do cecku som je trafil. Do cecku. Kamo, tu je reálny kráv. Ona nejaký Nie, tam cecek má? No veď. Veď keď na ňu stačíš prem, tam máš mlieko. Premeno. Ale s Toto sú dve. vedrom, nie? No veď s vedrom. Semok sú dve kravy. Naše sestry. Oh my god. Kde to má? Poďme si lahnúť. Poďme spinkať. Hej, jasné. Home. Poď domov, Devi. Á, veď, kde Ideme si mám? laškať. To kde mám? Ideme si laškať. Ja idem do výrivky. Ničiť No opáriť. dávaj, poď si. Dobre, lahni si. Prečo Dubuny 2000? Ja tu chcem mať posteľ. Prečo ja spím v strede? No, Lebo si pekný. no. Ježíš, zahradku zasadiť zase. Oh, you can sleep only night. To kto dal deň? Som nedával deň. Alebo dával? Alebo dával, ale ešte predtým. Pred nakrúcaním. Kde je motička? Nie je žiadna motička. Oh my god. Aká? Motička. Čo chceš? Motíčku? Chcem pokovať. Pokovať. Aha, mapa. Ježiš, Idem pozrieť na... sa robí.
Na mape nič není. Sorač, chlapci. Šup, šup, šupi, šupi, šup. Už som ako si ga aj vyhľadol. Hej, hej. Som mal pred chvíľu buchty. Tvarohové, ale Ďalej v Minecrafte kvarové. som. Ja som vyhľadol v Minecrafte typáku. Ty čo tu? Aha, vieš čo mám rád? Poskákať po trávičke. Hej, hej. Taký zasiatej. Chceš vidieť ako to ako zrazu zhnie? Info pre Nie, iných. zodzaj. Môžem im ukázať, ako sa to Čo? robí. Ako pekne preorem zahrádku, keď je bloknutá s rezidenciou. Aspoň 2 bloky. Takto sa na ňu postavíte a takto ping a everything. Vypáni ty, hajzel. A teraz poď to napraviť. Ty šajze. Champs-Élysées. Aha, melóniky Ja to máme, prečo ďal odtiaľ? melóniky. Pecka. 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 Daj mi 3, 4, 8. Ja mám 26 melónikov. Daj mi Počkaj, zo už som pár. zase napísal. Ja mám jednu tú kocku. Nože. Či kocku meso. Tak, dobre. A čo sa vyrába zo svetského elixíru? Ako? Čo sa vyrába zo svetského elixíru? Neviem. A čo si tam dal? Z čoho je ten svetský elixír? Ja neviem, to robil Filip. Aha. Filip, Ale on tu čo si tam dal? delítil. Ja Filip tu, kde? Do keľu. Neviem, čo tam dal. Ale sa mi dá, že cukor tam dával. Cukorové, ten magorové, z toho prd máš. Nech sa nehnevá, ale to je blbosť s cukrom Ja začať. neviem, ale sa mi zdá, že tam dával ten cukor. Do okno. Alebo sklo. Ja neviem. Kameň, piesok. Hlína. Tu si hlína. Šupi, šupi, šup, šup, šupi, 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 šup. Tak, Do pece dáme mesko. teraz máte toto? H? Jak sa volá? Bradavice? Do. Nedherské. A pavučiok. A máme tu Či? pekelná bylinka. Máme. Máš? Pekel... Mám, tam je. Pekelná bylinka. Počkaj. Vieš čo potrebujem? Sme tam Počkaj, našli aj tú bylinka. zlatú tyčku z tých ohnivých debilov. Sme ich hľadali ty kokos pol hodinu, ale... No veď tu treba, no Máme veď nejaké to... vajíčka? To je dosť No blbé tam nájsť. tie nahovno nájduť. Aha, jedno vajíčko, druhé... S tým elixírom mi nerobte nič. Jasné. Osobne ich strážim. Osobne ich strážim.